Vítajte na mojom kanále Planet Car Speed. Sme teraz v Pezinskej Babe a sme prišli na tento zraz, asi posledný zraz v tomto roku. Rádi vás vítame a ideme teraz si pozrieme autička, ktoré sú upravené nejakým prešli tuningom a opýtame sa majiteľov, čo majú za motory, aký majú úpravy a uvidíme, čo bude ďalej. Tak sa zatiaľ vidíme. Čaute. No, sme teraz na zraze v Pezinskej Babe, asi posledný zraz v tomto roku 2024 a tuto máme, môžem povedať, majiteľa alebo skupiny vedúci, ako môžem povedať, Saturday. No dobre, ale ohľadom dnešného tohto zrazu to robia chalani zo Savarie. S tým, že vlastne dostal som pozvánku, tak som sa vyšiel, som im to prezdelal a teda som tu. Budúci rok tvoje skupine, keď bude teraz, čo budeme plánovať, čo sa dá zlepšiť, čo sa nedá zlepšiť, čo by si vylepšil, čo máme dodržovať, aký poriadok, čo je zlé, čo je dobré, to by som chcel počuť, čo povieš. Tak na ďalší rok máme v pláne ako nejakú otváračku veľkú, len problém je s priestorom, lebo proste je to finančne náročné. Tak tento rok mala byť tá spomienková jazda 10. ročník, keď chceli vysoký nájom, takže preto to oficiálne nebolo, ale bolo to neoficiálne a teda vlastne čo bude ďalší rok 2025, tak by sme chceli tú otváračku s tým, že dúfam, že nám to finančne akože vyjde a aby sme chceli proste robiť tak ako 2 roky dozadu, veľkú akciu, tak aj tento rok, čo bude. No to je jasné. Druhá otázka, že vieme, že na tých zrazách, že veľa berú ľuďom značky, že nedodržujú ľudia poriadok a chcem sa iba opýtať, že čo by si povedal tým mladým chalanám, že jasné, že poriadok podľa mňa bude sa veľmi ťažko dodržovať, ale čo by sa dalo spraviť, že by, keď sa aj nebude dodržovať poriadok, že ako by sme mohli to zlepšiť, že by nám nedobrali značky, aby to fungovalo nejak, že by sme neplatili zbytočné pokuty a tak ďalej. Takto, ono oficiálne, teda keď je nejaká oficiálna akcia, tak organizátor je zodpovedný za zraz. To znamená, že tým ľuďom musí povedať, že aké sú to pravidlá a tie pravidlá, keď vlastne porušia účastníci toho zrazu, tak sú v podstate zodpovední za to, nejaký priestupok alebo proste niečo, ale organizátor tiež môže zasiahnuť, keď je to teda oficiálne, v zavretom nejakom pozemku, s tým, že ho tiež môže upozorniť, teda prvýkrát, druhýkrát, tretíkrát ide von. Takže ja si myslím, že každý, ktorí chodia takto ľudia na zraz, vedia, ako sa majú správať, takisto aj tie odpadky, to majú vyhadzovať do koša, alebo keď sú nejaké koše prichystané, tak tam to zhádzovať. A tak ja si myslím, že za tých 10 rokov sa ľudia niektorí naučili rešpektovať teda či nás, alebo teda, že je to nejaká oficiálna akcia, že treba tam udržať nejaké pravidlá. Jasne, na dneska všetko, ideme sa dneska zabávať, tak keď všetko bude dobre, tak sa vidíme v budúcom roku, všetko veselé a nech sa vám darí. Čaute.